Bola som v rámci dušičiek v Kokave nad Rimavicou, kde mám pochovaných starých rodičov jedných. A keď sme sa vracali, tak išla oproti taká pani v takom strednom veku a bolo vidno, keď sa na mňa pozerala, že opoznáva, že identifikuje. A už keď bola tesne pri mne, bola ste to vy, pani Vacvalová. Že, pani Vacvalová? Aj vy tu máte hrob. To zniela hrozne. Fakt, po tejto diskusii, no radosť umrieť.